Daj. Astonko. Niektorí psi dávajú vzrušenie von všetkým možným A štekotom, no. Že sa idú rozblázniť úplne na plnej čiare. Presne taký to je. Áno, pridal sa ďalší do partie. Že kameň zobral. Niektorí psi to vzrušenie chcú utlmiť. A tiež tí, ktorí chcú utlmovať rozrušených psov. Nevadí, že to je šťastné rozrušenie, ale jednoducho potrebuje to riešiť. A to už hovorí nejaký problém. Pokiaľ sa to teda neukončuje už teraz. Tohoto musím odmeňovať, keď nereaguje na žiadnych psov. Ja, to poďa.